bola organizovaná podujatie s názvom Mier Ukrajine, toto občianske združenie, tak aj v mojom rodnom Novom Meste nad Váhom organizovali tento protest. Samozrejme, to nemalo nič spoločné s vyslovením podpory Ukrajine, to bol čisto štvavý protivládny míting. No a na tomto protivládnom mítingu si pár saskárov zobralo taký transparent, že Michal Bartek, hanbíme sa za teba. A pán Mikulec mi to pripomína a ja mu stále hovorím, že hanbil by som sa vtedy, keby ma saskári alebo opozičníci na protestoch chválili. Ja som nebol zvolený za to, aby som robil ľúbivú politiku pre saskárov alebo pre takých ľudí, ako je Združenie Mier Ukrajine, pretože pre mňa sú na prvom mieste Slovenky a Slováci a nechcem, aby to vyznelo ako klišé. Ale mňa už naozaj ubíja, keď my sa v tých diskusiách stále rozprávame o tých Ukrajincoch. Ja už toho mám normálne, že nad hlavu fúr o tých Ukrajincoch, veď ja im prajem, nech je tam čo najrýchlejšie mier, ale prosím vás, my si nezamieňajme tú podstatu tej našej politiky, čo my vo vládnej koalícii nerobíme, ale na prvom mieste pre nás musí byť Slovensko a nie Ukrajina. Čiže je mi to také vtipné, keď on mi vytýka, že na protivládnych mítingoch majú aj nejaké transparenty voči mojej osobe. Však čo ma majú chváliť na tých protivládnych mítingoch? Samozrejme, že nie.